Pokoj vám, bratia a sestry, na tomto mieste. Sme rádi teda, že tu môžeme byť? Ste rádi, že tu môžeme byť? Ďaká Bohu. Keď tu stojím, tak stále rád sa zapozerám. Niektorí z nás sa vydávame veľmi málo, niektorí sme spolu častejšie. Ale je mi milé, je mi dobre, keď môžem sa takto na vás pozerať. Neviem, či to môže každý z nás povedať, ale verím, že áno. Je naozaj dobre, keď môžeme byť spolu. V Božom písme sa píše, že aká nádhera, keď ľud Boží spolu velebí a chváli meno Stvoriteľa. Budem sa modliť krátko predtým, ako budem mať slovo. Pane, ja ti ďakujem za tento čas, Pane Ježišu. Ďakujem ti za tieto chvály, Pane, ktoré sme mohli, Pane, počuť, Pane Ježišu, môj drahý, sa dotýkali, Pane, nášho vnútra, Pane. Ja, Pane, tak sám som prežíval, Pane, že si mocný Boh, cez tieto slova, Pane Ježišu, môj drahý. Tak sám, Pane, ja verím, že si to uvedomujeme, Pane, že to nie sú len nejaké pesničky, ako tu bolo spomínané, Pane. Že sme si neprišli zaspievať, Pane, a posedieť do tohto domu, Pane, môj drahý. Ale že sme prišli stáť, Pane. Sa postaviť pred živého Boha, Pane, môj drahý. Daj, aby sme si to uvedomovali, Pane, na každý deň, Pane, môj drahý. V svojich rodinách, Pane, keď ráno sa zobudzam, Pane, a zobudzame do svojich prác, Pane môj drahý. Keď ráno vstávame, Pane Ježišu môj drahý, do nových dní, Pane. Aby sme si uvedomovali, Pane, že je tu niekto, kto je nad nami. Že je tu niekto, kto povedal, je dokonané, Pane. A tak ťa prosím, Pane, ako tu bolo spomínané, Pane, aj cez ústa sestry, Pane. Aby sme naozaj zahodili každý jeden ten hriech, Pane Ježišu môj drahý. Naozaj jednal si aj so mnou, Pane. Aby sme zahodili, Pane, každú tú myšlienku, ktorá nepatrí Tebe, Pane. Aby sme sa nezahrávali s hriechom, Pane Ježišu môj drahý. Nech Tvoj Duch Svätý môže mocne pracovať v našich domovoch, Pane môj drahý. Lebo čisté, Pane, nemá nič spoločné, Pane, s nečistým. Ako čítame v Tvojom slove, Pane. Tam, kde príde svetlo, tma musí ustúpiť, Pane Ježišu, môj drahý. Ja Ti ďakujem, že Ty si našim svetlom, Pane Ježišu, môj drahý. Že Ty si našou lampou, Pane, a vyznávam, že ťa potrebujem. Vyznávame, Pane, ako cirkev, že ťa potrebujeme, Pane. Že ťa potrebujeme hľadať viac, Pane. Ak sme ťa doteraz hľadali, Pane Ježišu, potrebujeme odteraz viac, Pane Ježišu môj. A každý deň viac a viac, Pane môj drahý. A odpúsť, Pane môj, tak ako učíme svoje deti, Pane, aby volali k Tebe, Pane Ježišu, o odpustenie, Pane, aj Ty nám odpúsť, Pane Ježišu. Keď sa nejako prehrešíme, Pane, mysľou, jazykom, Pane, čímkoľvek, Pane Ježišu môj drahý. Ďakujem Ti, Pane, za tento čas, ktorý si nám dal, Pane, že tu nám môžeme byť ako jedna rodina, Pane Ježišu môj drahý. Že nikto tu není menší a nikto tu není väčší, Pane Ježišu môj. Ty si jediný veľký, ktorý sedíš na tróne po pravici svojho Otca nebeského, Pane Ježišu môj drahý. Amen. Som od polovici chválaní nemohol uspievať. Tak sa ma Pán Boh dotýkal, bratia a sestry. Priznám sa, že niekedy prídem a si zaspievam. Ale niekedy prídem a naozaj chválim srdcom a pustím tie slova, ktoré idú na tom meotári, alebo kade to už čítame, alebo či ich naspamäť poznáme, pustím ich cez svoje srdce a poznáte. Niekedy človek nemôže ani otvoriť ústa. Toto robí Duch Svätý, bratia a sestry. S nami, keď púšťame si Jeho slovo do hĺbky nášho srdca. Ja budem teraz trošku tak, možno že rozhorčený, lebo zaujímavé dni som prežíval. Vieme, čo sa dialo za posledné dni a mám trošku také, som to tu viackrát spomínal, že kresťanské nervy, ale bratia, my sme bojovníci. My sme ľudia, ktorí keď svet bude kričať a bude ísť do zahynutia, my budeme kričať, že Ježiš Kristus je Pán. Keď sa bude rozmáhať zlo, my o to viac budeme kričať o našom Bohu. Duch Svätý nám toto dal do nás. A preto hovorím, je aj na mieste byť revnivý
za Božie kráľovstvo. Ja to volám nervy, môže na to iný výraz. Ale niekedy naozaj moja duša, môj duch sa búri voči niektorým veciam, ktoré keď počúvam a vieme, že boli voľby, nechcem tu robiť žiadnu kampaň a každý viete, kto koho ste volil. Ale bol som rozhorčený z viacerých vecí. Jedna z nich bola, a budem potom aj čítať tieto veci, keď som videl tie rôzne programy, rôzne strany, keď som videl názory rôznych ľudí, rôznych kresťanov, bratia, sestry, že nevedeli, ktorá bije. Bratia, sestry, a dneska budem čítať. My jasne potrebujeme vedieť, na ktorej strane stojíme. A keď niekto hlása niečo, čo je proti Božiemu slovu, tam nemáš čo rozmýšľať, brat a sestra. Tam nemáš ty čo rozmýšľať. Ako on vystupuje a ako on vyzerá, bratia, sestry. Sa trasiem, lebo mám nervy a je to aktuálna téma. Že ľud Boží nevie, kde stojí, bratia, sestry. Že my nevieme, kde stojíme, na ktorej strane stojíme. A naozaj, je mi ľúto a vravol som, že je mi ľúto, že naozaj aj pri týchto voľbách sme si vyberali možno akési menšie zlo, alebo neviem čo. OK, mená nespomínajme ani, vás prosím. Ale hovorím, vyberať nejaké menšie zlo. Ale jasne som vedel zadefinovať, čo nebudem voliť. Chápete? Menšie zlo je tiež zlo. Nie je to dobre teda, ale jasne som vedel povedať, že toto určite nie. Viete, prečo som to vedel povedať? No lebo v písme sa píše, bratia, sestry, mnoho kresťanov. Rozprával som sa, vy ste sa rozprávali, ja som z toho zhrozený. Hej, ja to potrebujem povedať. My to potrebujeme vedieť a jasne definovať. Keď nevieme zadefinovať, bratia, sestry, hriech je s nami zlé. A trasiem sa, lebo vravím, môj Boh není Boh liberál. Počúvajte. Náš Boh není liberál. Budem ďalej čítať. On ti dáva na výber, ale je tam len A alebo B. Iba 2 alebo 2 strany. Tak vás prosím, aj seba, sa spamätajme. Vás prosím. Jeden človek mi povedal, keď sme sa rozprávali o voľbách a som mu tie veci rozprával, že viem, že koho určite nie. A on mi povedal, vieš, Dušan, ale toto tu bolo. Hej? Toto tu bolo už dávno, hej? Za Grékov, za neviem koho, to len my z toho tu robíme teraz takúto vedu, hej? Ja viem, odkedy to tu bolo. Viete, odkedy to tu bolo? Odkedy Adam s Evou zhrešil. Odtedy to tu bolo. Ale ja odtedy viem, že to bol hriech povedať. Chápete ma? A keď ten človek sa mi vyrozprával, ako len my to nafúkujeme, že čo my z toho tu robíme, ja som povedal, áno, tie veľké ríše, Babylon, Perzia, Inkovia a neviem kto všetko. Viete, čo bolo na začiatku ich padu? Hlboký hriech. Keď Boh rozdelil jazyky národom. Ja som mu na konci potom povedal, študuj si dejiny týchto obrovských národov. Prečo padli Inkovia? Prečo padli Peržania? Prečo padol Babylon, prečo padol Rím a všetky tie obrovské ríše. Začiatkom tohto padu bol pad do hlbokého hriechu. Takého hriechu, že Boh sa na to nemohol pozerať. Bratia, sestry, toto tu už bolo, no jasné. Lebo raz si Adam s Evou povedali, čo sa nám môže stať. A stalo sa nám to, že sme boli oddelení od živého Boha. A vďaka Bohu za Ježiša Krista a za Ducha Svätého, že opäť môžeme byť spolu s ním. Ale vás prosím, bratia, sestry, buďme radikálni kresťania. A trasiem sa vám povie. Toto zrobil raz dávno Adam s Evou. Študujte si, mám rád dejiny, mám ich rád. Pozrite si, čo robili Inkovia, ako vznikali. Si pozrite tie dokumenty. Obrovská ríša. A všetky tie ostatné. Nevedeli, čo so sebou už. Robili tam zverstva, neskutočné zverstva, presne tie zverstva, ktoré hlásajú niektoré strany a ktoré aj volili kresťania, bratia, sestry. A hovorím, proti tomu sa ty musíš postaviť. A keď sa nepostavíš, tak ty nevieš, čo je dobré, čo je zlé, bratia, sestry. Budem čítať.
z Božieho slova. Ale verím, že do takýchto, opäť hovorím, poviem to nervoch, nás Pán Boh volá. Ty si bojovník za pravdu a za kráľovstvo Božie. Videli ste, keď Kristus stál a keď prišiel a niekto mu rozprával veci, ktoré neboli zlučiteľné s učením od živého Boha. Ako tvrdo reagoval na publikánov, na všetkých tých, ktorí tu prichádzali s niečím. Tak vás prosím, buďme múdri. V Božom slove sa píše, že tieto veci nebudú v Božom kráľovstve. Tie všetky veci, ktoré som spomínal nepriamo, hej? Ale sa nebojím povedať. Všimnite si, Ježiš Kristus sa nebal pomenovať hriech. Pavel sa nebal pomenovať hriech. Počul som kázeň jedného brata mladého a povedal, dneska sa kresťania boja povenovať hriech. Stade sa bojíme povenovať hriech. V svojich domovoch sa bojíme pomenovať hriech. Pre akési dobro, pre akýsi kľud, bratia. Hovorím aj sebe do života. Koľko raz ja som sám nejaký liberál, nejaký... Chápete? Toto nie, bratia a sestry. A vás teraz týmto, čo kážem, budem vyzývať, aby sme neboli liberáli. Ale aby sme stali priamo na jednej alebo na druhej strane. V Božom slove sa píše, alebo si vybereš jedného pána, alebo druhého pána. Alebo budeš jedného milovať a druhého nebudeš milovať, teda jedného z nich si vybereš. Hej. Dvom pánom nemôžeš slúžiť. Keď budeš slúžiť dvom pánom, stáva sa vlážnym. Pán Boh nás varuje pred týmto. Alebo utekaj do sveta, alebo miluj Pána. Aj sebe to hovorím, bratia. A sebe, ponajprv to sebe rozprávam. Lebo sa poznám. A Pán Boh nám je tak milostivý, že nám dáva Ducha Svätého a slovo Božie, že aj dneska ku mne a ku nám hovorí, aby som sa spamätal. I cez tieto voľby hovorím, bratia, ja vám poviem, vidíme výsledok aj týchto volieb. To je výsledok toho, čo je v nás. Čo je v našom národe. Vidíme, čo sa deje po celom svete. A nie je to nič iné, len je to výsledok hriechu a špiny celého národa. To je začiatok konca. Preto, že nevieme, čo so sebou. Preto, lebo Babylon, tak slávny Babylon padol. Pozrite, čo sa deje, bratia a sestry. To je výsledok špiny hriechu, bratia a sestry. A keď budeme to vnášať do cirkvi, ja stále vravím, politika nemá čo robiť v cirkvi. Ja nemám čítať Božie slovo cez nejaké politické názory. Ale o politike sa my musíme rozprávať v domovoch, lebo aj my volíme. My sa potrebujeme rozprávať a definovať tieto veci. Dobro a zlo, koniec. Ale nesmieme kázať Božie slovo cez politiku. Rozdielne veci. Mňa nemôže nejaký politik ovplyvniť a ja tu budem kázať Božie slovo, aby som nahrával niekomu. Hej. Vďaka Bohu, som sa rozprával, prepáčte mi, ale ja som to potreboval povedať. Neplánoval som to, hej. Hej. Tak to je. Ale všimnite si, keď sa modlíte naozaj a v duchu, a je jedno, čo ste prežívali, ako ťažko ste sa mali proste, ale poznáme to. Keď sa modlíme v Duchu Svetom, on vo vás rozpálí oheň, ktorý vám nedá byť ticho. A to uvidíte, a my to uvidíme, toto do nás Boh dal. Že ešte vravím, že neviem, čo príde, lebo sú tam zvláštne zmesice týchto strán a môže byť neviem, čo všetko. Mne sa páči ten kňaz od katolíkov Mislav Kufa, hej. On vravel, že raz ma zavrú. Toto rozpráva. Raz ma možno, že zavrú za to, že ja sa postavím proti tomu. A i toto, neviem, čo sa z toho stane. Ale veľmi blízko to môže byť k tomu, že sa ťa budú pýtať. Našich detí sa budú pýtať. Bratia, sestry, ty jasne potrebuješ vedieť, kde stojíš. A ja nezaprem meno Ježiš Kristus pre nejakého svetaka alebo politika. Rozumiete ma? On visel za mňa na kríži. Dal za mňa život, dal mi večný život. Halelujá. A idem čítať státe, ktoré som si, čo iné som si pripravoval, ale vám poviem, ako s nami jedná Ježiš Kristus a Božie slovo.
Tam nemáš a teda máš iba A a B. Hej. Žiaden stret tam neexistuje. Preto vás prosím, keď chceš ísť za Bohom, alebo ja, a keď to tak chcem robiť, hej, a nechcem naozaj hľadať pravdu jediné v Božom slove a v svätej cirkvi, tam, kde sú ľudia, ktorí milujú Krista a ktorí cez jeho slovo všetko preosievajú, teda, tak potom radšej naozaj utekajú od toho. Hej. 7. kapitola Matúš. Hej. A budem čítať od začiatku a uvidíme, kde to pôjde. Matúš 7. kapitola. Všimnite si, ako som si zobral z doma ladíky, Maťka. Maťka ináč stále nás zasubuje aj peranosy. Čo? Hej. Dobre si, teda čítajme spolu s nami, a kde nás Božie slovo bude viesť a všimajme si, ako jedná s nami Božie slovo. Hej? Pomaličky budem čítať. Nesúďte, od 1. verša 7. kapitola Matúš, nesúďte, aby ste neboli súdení. Lebo akým súdom súdite, takým budete súdení a akou mierou meriate, takou vám bude tiež odmerané. Budem ísť pomaličky. Nesúďte. Všimnite si, Božie slovo je na veľmi priamo. Opäť vravím. Nie je zložité. Nesúď, nesúď, rozumieme slovo. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Lebo akým súdom súdite, takým budete súdení. A akou mierou meriate, takou vám bude tiež odmerané. Budem čítať ďalej. A prečo vidíš ivierko v oku svojho brata a brvná vo vlastnom oku nepozoruješ? Lebo ako povieš svojmu bratovi, daj, nech výjmem ivierko z svojho oka, keď brvno je v tvojom vlastnom oku. Pokriče, najprv výjmi brvno zo svojho oka a potom prezrieš, aby si vyňal ivierko z oka svojho brata. Nedávajte svätého psom, ani nehačte svojich periel pred svine, aby ich stát nehašľapali nohami a obratiac sa neroztrhali vás. Pôjdem ďalej. Všimnite si slova. Nesúďte. Príkaz hora od Pána Boha. Nesúďte. Akým súdom budeš súdiť, takým budeš súdený. Prečo vidíš niečo v živote svojho brata a sám svoj život nevidíš? Alebo ako povieš svojmu bratovi, daj sa do poriadku a ty sám žiješ horšie ako ten brat. Pokriče, aké to tvrdé slovo. Si pokrytec, keď toto robíš. Opäť, tvrdé slovo, pokriče. Nedávajte svätého psom. Jednoduché, priame slova. Bratia a sestry. K tomu netreba čo dodávať, bratia. Viete, ako som vám rozprával, že veľa raz som bol zlý na svojich bratov a na svoje sestry preto, čo mi zrobili. A Pán Boh, keď mi ukázal moje vlastné srdce, tak už zrazu som nebol až taký zlý na nich. Pán Boh takých ľudí nazýva pokrytcami, bratia a sestry. To sú ľudia, ktorí aj vinia svoj celý život, že žijú, aký žijú, pretože druhí ľudia sú tomu na vine. Poznáme to. Môj život tak vyzerá, pretože tí druhí ľudia sú ku mne zlí. Mne sa nedári, pretože nejaký druhý človek mi nejak poubližoval. Aj keď to má na nás vplyv, bratia a sestry. Buďme naozaj sebakritickí. Cez tieto slova my sme vedení Bohom k hlbokej sebakritike. Sebakritika. Bratia a sestry, som sebakritický? Som. Veľakrát nie som sebakritický. Prísny sám na seba. Bratia a sestry, my potrebujeme byť prísni na svoje životy. Potrebujeme byť radikálni a radikálne jednať, ako som rozprával predtým, s hriechom v svojom živote. Radikalizmus. Hriech nemá čo robiť v mojom živote, si budem vyznávať. A keď príde, chcem s ním radikálne jednať. Bratia a sestry. Keď vôbec viem, čo je hriech, ako som rozprával, lebo z toho som naozaj bol pobúrený. Mnohí z nás nevieme, čo je hriech.
Možno nie, čo sedíme tu, ale vokol. Bratia, Božie slovo, keď si budem čítať, to je tak nádherné zrkadlo, ktoré tam ver mi, keď budeš si Božie slovo čítať, budeš mať úplne jasné, čo je hriech. V Božom slove sa tak jasne píše, čo nemá spoločné s Božím slovom a čo nevstúpi do nebeského kráľovstva. Ja ťa vyzývam cez tieto 3-4 verše aj seba, aby som bol kritický k sebe. Aby som bol prísny na seba. Cez meritko Božieho slova. Bratia, sestry, v Božom slove sa píše, nemýlte sa, Bohu sa nikto nebude posmievať. S Bohom sa nikto nebude zahrávať, bratia, sestry. Môj Boh není babka, že kedy, ako sa vyspí. Bratia, môj Boh je živý, nemenný Boh. Keď to čítam, ja sa chviem a keď naozaj vážne tieto veci bereme, my sa budeme chveť a budeme hnaní do hlbokej bázne pred ním. Bratia, sestry. Ja som mu tak vďačný za tieto slova, že mi hovorí cez tieto slova, že Dušan, tak veľmi ma potrebuješ. Bratia, sestry, tak veľmi potrebujeme Krista v našich životoch. Ani sa nemusím pýtať, že či povieme amen, lebo je to tak. Čiže vidíme cez tieto verše, k čomu nás Pán Boh vedie. K tvrdej sebakritike, bratia, ktorej je tak málo, mužka, ktoré je tak málo v mojom živote. Idem čítať ďalej. Pozrite sa, ako priamo slovo rozpráva s nami. Bavíme sa o liberalizme. Skúsme, ktorí, možno, že ste na takých vážkach. Skúsme si čítať Božie slovo. A uvidíš. Kto prosí, berie, ďalej sa píše. Zákon i proroci, 7. verš. Proste a bude vám dané. Hľadajte a nájdete, klopte a otvorí sa vám. Lebo každý, kto prosí, berie, kto hľada, nachádza a tomu, kto klepe, sa otvorí. Alebo kto je z vás človek, ktorý, kedy ho jeho syn prosil o chlieb, by mu dal kameň. Alebo aj keby ho prosil o rybu, či mu azda podá hada. Ak tedy vy súd zlý viete dávať svojim deťom dobre dary, o čo skôr dávaš Otec, ktorý je v nebesiach, dobre veci tým, ktorí ho prosia. Všetko tedy, čokoľvek by ste chceli, aby vám ľudia činili, to aj vy im činte, lebo to je zákon aj proroci, bratia, sestry. Ďalšia stať. Všetky tie státe sú na mnoho kázni možno. Chcem to rýchlo prebehnúť, aby sme sa zamýšľali, ako jedná Pán Boh s nami. Ďalšej tejto stati veľmi jasne a priamo hovorí, bratia. Náš nebeský Otec. No, včelička, osička. Ďaká Bohu. A v tejto stati, že každý, kto miluje svojho nebeského Otca, kto klópe na dvere a hľadá, tomu bude otvorené. Kto prosí, tomu bude dané, bratia a sestry. Preto aj keď sme v stave, že nevieme niekedy rozlíšiť hriech, čo je dobré a čo je zlé, Pán Boh aj tu nám hovorí, aby sme ho prosili. Keď sme zmetení, a ja keď som zmetený, tak pros Pána, Pane, ukáž mi. Lebo neviem. A nie je to hanba. Viete, my niekedy si myslíme, že potrebujeme mať na všetko odpoveď. Niekedy si myslíme, že potrebujeme byť múdri a vyťahnuť z vrecka na každú odpoveď otázku. Ale vieme dobre, že není hanba nám povedať. Že neviem. A preto aj tieto slova v týchto veršach sa píšu. Keby sme všetko vedeli, by sme nepotrebovali živého Pána. Preto aj keď nevieš, aj keď si nevedel možno koho voliť, alebo keď nevieš možno A a B priamo. No pros Pána Ježiša. Pros Ducha Svätého. Zjav mi a ukáž mi. A on ti ukáže a ti zjaví. A v Božom slove sa píše, že on ťa nenechá tak. Keď zlý otec svojmu deťatku dá chleby, keď je hladný. Ver mi, náš Otec nebeský je dobrý Otec. To on poslal svojho syna na kríž za teba. Aby si ty mohol verne žiť. Večne. Aj verne. Aby ja som mal večný život. No. To on. A to on ti dá.
keď budeš prosiť. Jasné, priame slova. Bratia, sestry, je úžasné. Pros a dostaneš. Ale nepros tak, že ty veľakrát prosím, viete, ja mám v hlave už odpoveď, ktorú chcem počuť. Poznáme to ľudia. Niekedy si sami generujeme odpovede a nemajú nič spoločné s Božím slovom. Lebo odpoveď tá, ktorú ja chcem počuť. Pýtaj sa Boha. Pýtaj sa Boha, čo On ti bude hovoriť. A čítaj Božie slovo, ale lebo ono je pravdou. Ono je zrkadlom. A všetko tedy, čokoľvek by ste chceli, aby vám ľudia, Otec, ktorý je v nebesiach, dobré veci tým, ktorí prosia, všetko tedy, čokoľvek by ste chceli, aby vám ľudia činili, to aj vy im činte, lebo to je zákon a proroci. Nadväzuje trošku na to predtým, čo som čítal, bratia a sestry. Čo chceš, aby ľudia ti robili, to robím. Opäť, aká hlboká teológia, bratia. Chcem, aby ma všetci milovali. Pane, nauč ma milovať ľudí. Chcem, aby mi všetci robili dobre. Nauč ma robiť ľuďom dobre. Duch Svätý to bude pôsobiť v tebe. To bez Ducha Svätého nejde. Tu vždycky taký dotaz mala jedna sestra naša. Ja sa rád k tomu aj v svojom živote vrácam. To nevieš vyprodukovať zo seba. Musí to byť prúdok Ducha Svätého. Ďalší, 13. verš. Som to spomínal, vojdite tesnou bránou, lebo je prestraná brána, široká cesta, ktorá vedie do zahynutia a mnoho je tých, ktorí ňou vchádzajú. Lebo je tesná brána a úzka cesta, ktorá vedie do života a málo je tých, ktorí ju nachádzajú. Bratia, sestry. Opäť som vravel, Boh ti dáva A, ale B a je koniec. Máme tu nejakú cestu, bratia, sestry, ktorá je tesná. Vojdite tesnou bránou, lebo je prestraná brána a široká cesta, ktorá vedie do zahynutia. Bratia, sestry. Pán Boh na začiatku toho verša vyzýva, vojdite tesnou bránou. Tesná brána. Predstavovali ste si niekedy, aké to je? S nejakým trňom alebo neviem čím sa predierať. Ale to je to zlato, ktoré sme tu počuli. Neviem, koľko raz tá pec má byť rozpálená. Nám to rozprával niekto prednedávnom. O tom, že čo to zlato vlastne je. Aká to je sila. Že nás to veľa raz boli, sme tu počuli. Ale modlím sa, bratia, a som to veľa raz vyznával a vyznávam a prosím aj vás, modlíme sa. Pane, jednaj so mnou. Ja sa modlím, lebo ja to potrebujem. Pane, jednaj so mnou radikálne. Rob radikálne kroky v mojom živote. V mojej rodine. Prosím vás, modlíme sa takto, ak Boha milujeme. A On bude jednať s nami. On nás bude prepaľovať. On bude vyťahovať tie ivierka z oka. Najprv začne brvnami. Ako tu bolo spomínané, že on minulú nedeľu myslím, že on nerobí len to, že pozametá hriech pod koberec. A keď som to počul, to je úžasné. Ten hriech a to smätie pod koberec. On ho proste odstránil. Hriech v mojom živote už není niekde pod kobercom. Ale viete, kde je? Hriech presne tak. Hriech v našom živote je prikrytý ne kobercom, ale živou krvou Ježiša Krista. Je vymazaný. Bratia, sestry, sú dve cesty. Máme vchádzať tesnou bránou. Kde je strás, bratia, sestry? Kde to není ľahké. Prosím vás, cesta za Bohom opäť radikálne nie je ľahkou cestou. Nie je to ľahká cesta. Božie slovo nám to jasne rozpráva. Lebo je prestraná brána široká cesta, ktorá vedie ale do zahynutia. A mnoho je tých, ktorí ňou vchádzajú. Mnoho. Hej, ľudia si skáču. Paráda. Tak som si predstavil toho zajačíka z rozprávky. Jak si išiel. Hej, Bugs Bunny, prepáčte. Mi prišiel na rozum. Naše detstvo. Jak si ide a vykračuje, hej. Veľa ľudí takto ide.
sem zabáva tam. Hej. A opäť mnoho z nás, z bratov a sestier hľadáme nejaký, napadlo ma ten anglický význam entertainment, alebo neviem, jak sa to povie, zábavu. Tak. Hľadáme si nejakú zábavu popri Bohu. A ešte keď nechcem spomínať, šla nejaký koncert, kde podľa ma človek nemá čo robiť, kde sa nechváli meno Bože, bola to kapela, ktorá akože už úplne nechápem, a keď som sa pýtal, že čo ťa tam viedlo, tak mi ten človek povedal, ja potrebujem niekedy sa vyventilovať. Hej? A ja počúvam, ale to robím niekedy aj ja. A ja som sa zamyslel nad tým, ľud Boží a ja sám sa potrebujem ísť niekde na nejakú svetskú kapelu, ktorá vyznáva ústami, čo vyznáva, vyventilovať. Ľudia, táto kde sme? Vieš, že sa potrebujeme ísť ventilovať na kolena. Človek, ktorý vyznáva svojimi ústami nie môjho Boha, púšťa tam nejaký, ani neviem nazvať, čo to je hudba, ja sa tam idem vyventilovať. Bolo mi veľmi ľúto. Veľmi to mi bolo ľúto. A toto robíme mi veľa raz, aby som to tak nenadľahčoval. Ja sa idem vyventilovať niekde za nejaký film, keď mi je ťažko, tak komédiu, aby som sa zasmial, hej. Keď mi možno chýba romantika, tak si pustíme filmik. Ventilujeme veľa raz takto, aby som nešiel niekoho hániť, že šiel na koncert. Ale toto my robíme veľa raz, bratia. Len sa zamýšľam a prečo by som to robil? Kde je lepší ventil pre kresťana? Normálne sa teraz pýtam, keď tu stojím a verím, že keď to najbližšie budem robiť, a moje vlastné slova mi Duch Svätý pripomenie. No nech mi dákto z vás dvihne ruku, že je lepší ventil ako na kolenách pred živým Bohom. Keď hej, tak kde to som potom? Kde sa ja nachádzam? Že viem si nájsť lepší ventil ako pred živým Bohom. A na kolenách sám to veľa raz robím. Možno nie na koncerte, keď som dal taký ťažký prípad. Ale robíme to veľa rôznymi inými spôsobmi. Bratia, sestry, je to ťažká cesta. Ty musíš mať jasne zadefinované. Keď nechceš mať jasné, včera sme boli v Kárne, som sa rozprával s bračekom a on rozprával, vieš, Pán Boh nám dal jasné mantinely. My ich nemáme radi. Nám dal jasné hranice. Duch Svätý sám ťa bude viesť od mantinela k mantinelu. On ti nebude vraviť len trošku si pohreš. Toto je len trošku. To môžeš. Bratia a sestry, máme jasnú cestu Bohom stanovenú. A som veľmi rád za to, že tieto slova máme v Božom písme, teda, hej. Ešte krátko a budem končiť, lebo to by bolo veľa, čo rozprávam. Každá toto stáde na kázeň a keď to človek číta, nemá čo k tomu dodať. A Tálke som ráno rozprával, že nie je knihy, ktorá by bola na svete viac predávaná a interpretovaná, ako je Biblia. Preto som vravel aj som jednému chlapovi povedal, keď sa smial, že toto, že v to veríš, že paráda, veď na svete to číta milióny ľudí túto knihu. Tak som len ďalší z milióna bláznov. Ale verte mi, že aj pre mnohých ľudí táto kniha nemusí nič znamenať. Bol som s jedným známym a on rozpráva, ja som 3 raz prečítal Bibliu. Spí u nás na byte. A nemusí to nič pre neho teda znamenať. Aby sme my takíto neboli. Že ja poznám Božie slovo, ale Božie slovo potrebuje byť zapísané na tabuli môjho srdca, ako sa v Božom slove píše. Budem ešte posledné čítať a aj budem končiť. Píše za 15. verši ďalšie. Vystrihajte sa falošných prorokov, ktorí k vám prichádzajú v ovčom ruchu, ale vnútri sú dravými vlkmi. Po ich ovoci ich poznáte, či azda z trňa oberajú hrozna alebo z bodľača figy, tak tedy každý dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom rodí dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobrého ovocia, sa vytína a hádže na oheň a tak ich tedy po ich ovoci poznáte. Zase radikálne verše. Proste dobrý strom rodí dobré ovocie, zlý rodí zlé ovocie. Si dobrý sluha, vojdi do môjho kráľovstva.
alebo zlý a neverný sluha. A ten pôjde kde? Nie do očistca, bratia, sestry. Píše sa, že tento človek bude vo večnom ohni spaľujúcom. Nie preto, že Boh je zlý. Pretože on si vybral život v hriechu. Pretože ja som si vybral život v hriechu. Ten hriech ma poslal do pekla. Nie môj Boh, ktorý mi dáva večný život. Viete, ľudia za to vinia Boha. Ako môže taký Boh existovať? Bratia, sestry, no môj Boh nikoho neposiela do pekla. Môj Boh ti dáva večný život. I teraz tu, keď sedím ja, dnes mi hovorí, aby som si vybral. Bratia, sestry. Smutné je, že mnohí idú tou širokou cestou a mnohí si vyberú hriech. A oni sami sa poslú do pekla. Úplne sami. Jednoduché veci. Alebo si dobrý strom, alebo si zlý strom. Potom vieme, že ten strom, čo sa s ním robí, keď proste to ovocie sem tam trošku pokulhá, poznáme my, ako vieme, že sme v tele, radi to zdôrazňujeme, že sme proste slabí, ale vieme, že záhradkár nie je taký, že z prvej vyhodí. On ešte príde, sa Božom slove píše, že okope trošku, tam dá nejakú chemiu, my Slováci tam dávame, aj tak sa to proste robí. On je dobrý záhradkár, viete. On je dobrý k tým svojim ovečkám. On ťa nevykope po prvom hriechu preč. On ti raz, 2 raz, 3 raz povie, odpusti ti. Len musíš byť opatrný. S Bohom sa nemôžem zahrávať. Veľa raz v svojom živote som to takto robil a tieto slova, keď čítam a keď vás vyzývam k takému boju za pravdu, za Ježiša Krista, ktorý visel na kríži. A keď tieto slova si čítam, zrazu všetko sa mi zdá byť úplne nepodstatné. Zrazu všetky tie problémy a tie strachy a že takto mi dá čo povie a že neviem čo, zrazu je úplne preč. Maťko maličký. Budem to končiť a chcem vás naozaj povzbudiť, aby sme boli radikálni v svojich životoch, bratia a sestry. Aby sme sa, keď aj som tú politiku spomínal, aby sme sa bavili o politike. Keď možno, že nevieme, niekto sme slabší, niekto sme silnejší. Mne ide dobre možno stavbarina, niekomu ide dobre učiť deti, aby som ich... nechcem páčiť škaredé slovo, aby som to nedal proste. Preto potrebujeme Maťku, hej? Preto potrebuje niekto stavbára, preto potrebuje niekto predavačku, preto potrebujeme upratovačky, preto potrebujeme sa navzájom. Preto aj keď tieto veci prichádzajú, no tak sa raďme, rozprávajme sa v svetle Božieho slova. A verte mi, že stavbár, keď tomu rozumie a ty tomu nerozumieš, no tak ti povie nejakú svoju skúsenosť. Pani učiteľka mi povie nejakú skúsenosť, ako vníma. Ten nejaký hudobník mi povie, ako keď sa chcem učiť. On ma navedie, ako proste treba začať hrať na tie husle, klavír. Nejaká pekárka mi povie, že to nie len tak, príde ma, pomiešam tam mäso s múkou a bude koláč, alebo čo, hej. Rozumieme. Nejaký umelec, keď tam vidím bračeka vzadu. On mi povie, ako sa to začína proste. Všetko to má nejaký začiatok, hej. Vieme si pomôcť, bratia a sestry. Ale buďme radikálni. Vás prosím. Aj seba v svojom živote. Lebo ten liberalizmus nás raz môže stať večný život. Nie prácu, nie nejaké stradanie na zemi, nie to, že si možno nekúpiš šunku, ale chlebík, ale čo? Ale nás môže stať večný život. Večný život. Takže verím, že i po dnešnej kázni pôjdeme do ďalších dní s takou bojovnosťou a zapálom, ktorý nám Duch Svätý dáva do nás. A že naozaj, keď budeš počuť neprávosť, ja to stále hovorím, keď budeš počuť, že sa neprávosť rozmnožuje, že v tebe bude sa zapaľovať oheň Ducha Svätého a ty budeš musieť hovoriť, ja som párkrát
Máme tu bračeka z Ukrajiny, ho počul, ako ľuďom hovorí, keď rozprávali niečo, čo nebolo v súlade s Božím slovom a sa mi to veľmi páčilo a bolo mi to na povzbudenie, keď takým hlasom mohutným volať, kde toto tam ty tak rozprávaš. Tak sa v Božom písme nepíše, hej? A tak to máme mi povedať. Nebyť ticho. Toto nám Pán Boh dal. Tak buďte požehnaní a plný Ducha Svätého a nech naozaj v jeho svetosti, keď aj hľadáme nejaké ventilácie, aby tie kolena naozaj a ten Duch Boží a jeho slovo bol našim ventilom. Amen. Ďakujeme, tak poďme sa modliť. Ja by som chcela k modlitbám povedať v súvislosti s tým, čo tu Dušan hovoril. Galatianom 5. kapitola končí 21. verš. Ktorí robia také veci, nebudú dediť Božie kráľovstvo. A tu je to, čo druhá strana, ktorá bola zvolená, propaguje. A zjavné sú skutky tela, ktoré sú cudzoložstvo, smilstvo, nečistota a nestudatosť. Všetky tie sexuálne hriechy, ktoré sú tu pomenované. Títo ľudia nebudú dediť Božie kráľovstvo. Ktorí cudzoložia, to je v manželstve, ale smilstvo. Dnes máme v našej krajine neskutočné množstvo smilstva. Neskutočne. To skoro každý pár smilní. Nečistota, nestudatosť, to sú už ďalšie, ani nechcem to menovať, lebo mi je to odporné. A títo ľudia nezdedia Božie kráľovstvo. Koľko je u našich bratov, katolíkov, takýchto párov? Dnes sa tomu hovorí pár. Hrozné. Priateľ, priateľka. Strašné. Nezdedia Božie kráľovstvo. A my sme tu ako cirkev a my sa musíme modliť za toto Slovensko. Aby nám potom jedného dňa Boh z našich rúk nevyčítal, že sme sa nemodlili. My musíme žehnať Slovensku. A možno vás tým aj chcem pozvať, aby ste prišli, pokiaľ môžete. Každý deň o 5:00 sa tu modlíme a modlíme sa nielen za našu cirkev, ale modlíme sa aj za Slovensko. Ale tento výčet, čo je tu v tej 5. kapitole od 19. verša v Galatianom, nekončí. Potom je tu modloslužba, čarodejstvo. O modloslužbe by sme tu mohli mať ďalšiu kázeň. Ale čo tu je ďalej? Nepriateľstva. A sme doma. Zvady, žiarlenia, hnevy, dráždenia, závisť. Potom sú tu vraždy, opilstva, hodovania. Ale nepriateľstva, zvady, žiarlenia, hnevy, dráždenia, rôznice, sekty, závisť. Títo ľudia nebudú dediť Božie kráľovstvo. Koľko takýchto ľudí je v cirkvi? Keď si tu dnes a máš nepriateľstvo vo svojom srdci, zvadu, žiarliš, hneváš sa. To, čo Dušan hovoril o tých vierkach, o tých brvnách. Máš závisť. Čo závidíš druhému človeku? Čo mu závidíš? Nos medzi očami? Čo mu závidíš? V Ježišovi máš všetko. Úplne všetko. Keď budeš hľadať Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť, Božie slovo hovorí, že čo? Všetko bez rozdielu v tom slove, všetko nie je nič vybraté. Všetko ti bude pridané. Budeš mať chlieb, budeš mať strechu nad hlavou. Všetko budeš mať. Keď budeš hľadať Božie kráľovstvo. Ale títo ľudia nezdedia Božie kráľovstvo.
A v cirkvi je toho veľa. Je toho veľa. Áno, títo ľudia sa niekedy povyšujú a ja si myslím, že najväčší zabijak kresťanov je pýcha. Pretože Božie slovo hovorí, že pýcha proste to je nezlučiteľné s Bohom, s jeho vôľou. Úplne nezlučiteľné. A preto to tak aj vyzerá potom v cirkvách rôznych, či v našej, či akékoľvek iný. Alebo v životoch iných ľudí. Hej? A pýcha, to je to najhoršie. Boh sa pyšným protiví. Nie je dobré, keď Boh je proti tebe. Dobré je, keď je na našej strane, nie proti nám. Potrebujeme si všetci si to zobrať do svojich myslí a rozmýšľať aj doma, aby sme neboli, lebo to je taký ani nebadaný a zrazu zbadáš, že niečo je zlé. Tak poďme sa modliť, aby sme my neupadli, aby sme neboli tí, že nenávidíme niekoho, alebo závidíme niekomu, alebo čokoľvek iné. Boh má pre každého z nás niečo. Tam sa tlačme k Bohu a nie do takýchto vecí, aby potom tu boli zvady a kričanie a tak ďalej, ako nám Božie slovo hovorí. Ďakujeme ti, Bože, ďakujeme za všetko dobré, čo sme dnes tu počuli. Ty si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Vieš nám dať všetko, čo potrebujeme, ale to, čo všetko získame od teba, závisí len na nás. Ty máš otvorené dvere pre každého z nás, do každej oblasti, do ktorej to potrebujeme, ale niekedy nám nebude môcť dať, tak ako my nemôžeme dať malým deťom niektoré veci, ktoré by im ubližili. A preto niektorí majú a niektorí nemajú. A ja sa modlím, aby sme všetci dospeli do tej plnosti Krista, aleluja. Aby neboli tieto veci, ktoré dnes tu boli vymenované, aby neboli v našom zbore, aby u nikoho to nebolo v mene Ježiš. Ďakujem ti, aby sme boli svetlom, nie aby my sme prinášali tmu, ale aby sme boli svetlom. Odpusť nám, Pane, našu pýchu, odpusť nám našu telesnosť, odpusť nám čokoľvek, čo je zlé v našich životoch a prosíme ťa, aby si nás očistil krvou Pána Ježiša Krista, aby sme mohli ísť ďalej. Odpusť nám. Ak vyznávame naše hriechy, Boh nám ich odpúšťa a odchádzajú preč. Viac nespomína, aj máme takú pieseň, že viac nespomína. Ak vyznávame svoje hriechy, Boh nám odpustí a očistí nás zo všetkého zlého. Amen.